Dnes si ukážeme, ako cestovať v dobe pandémie. Samozrejme, ešte predtým, ako si kúpite letenku, je potrebné zistiť si, za akých podmienok vás do tej ktorej krajiny pustia a či ich spĺňate. Niektoré krajiny vyžadujú iba očkovanie alebo prekonanie, niektorým stačí aj testovanie, takže toto všetko musíte zistiť buď na oficiálnych stránkach jednotlivých krajín alebo na stránke Ministerstva zahraničných vecí. No a keď už to máte, kúpite si letenku a prídete na letisko, tak okrem dokladov, teda o očkovaní, testovaní alebo prekonaní, potrebujete mať vyplnené aj niečo ako slovenskú e-hranicu. Každá krajina má v podstate svoj vlastný formulár, Passenger Locator Form sa to volá, teda po anglicky, kde musíte vyplniť svoje kontaktné údaje, na ktorých vás potom budú kontaktovať v prípade napríklad, že by bola na palube lietadla nákaza, alebo teda, že by sa tam šíril koronavírus. No a potom vám toto všetko skontrolujú priamo na check-ine, prejdete si ďalšími procedúrami a tak ďalej a tak ďalej. Pred odletom mám ešte chvíľu čas, tak by som si mohol skúpiť nejaký slovenský suvenír, ktorý by som do Dublinu potom aj odniesol, ale vlastne som si tu zabudol kufor. A kufor si na letisku nikdy nemôžete nechať bez dozoru, lebo vám ho zničia pyrotechnici, takže kamkoľvek idete, musíte ho mať so sebou.